Tak jak to bude vypadat s novým ministerstvem obrany? Budou ty společné nákupy podle vás pokračovat? Jak to bude a jak vlastně se vyvíjí ten obranný průmysl na Slovensku a vlastně spolupráce s českými zbrojovkami? No v zásade my máme s českými zbrojovkami veľmi dobré vzťahy a viacerými, kedy vlastne máme rozpracované ďalšie podobné nákupy a diskusie, či už sú to naše pasívne radary od spoločnosti ERA, alebo sú to cvičné lietadla Záreho vodochody, alebo mnoho ďalších ponúk, ktoré takisto my máme nové spoločnosti, ktoré sú veľmi aktívne v oblasti robotiky, dronov a mnohých ďalších. Čiže ja očakávam skôr, že budeme spoločné riešenia tvoriť z tých zásob, ktoré vlastne má Česká republika a Slovenská, a dokážeme niečo spojiť a vytvoriť už naozaj že spoločný výrobok, ktorý bude nejakou možnou odpoveďou na aktuálne ohrozenia, ktoré vyplývajú aj z ukrajinsko-ruskej vojny a mnoho ďalších